Príjemný dobrý deň želáme všetkým priaznivcom športu, predovšetkým plávania. Dnes sa budeme baviť polčase na telku s najúspešnejším slovenským plavcom posledných rokov, Richardom Naďom. Rišo, ahoj, pekný deň ti prajem. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že si to pozvanie prijal. Ešte predtým, ako začneme, treba povedať, že polčas na telku sponzoruje Orange Sport a stavková kancelária Fortuna, ktorá má aplikáciu s tými najlepšími štatistikami. Zároveň, priatelia, pokiaľ sa vám naše podcasty polčas na telku páčia, pokojne dajte sledovanie na YouTube kanály heslo polčas na telku. Budeme radi a verím, že aj vy. Rišo, poďme na to rýchle. Rok 2021, COVID, máš 28 rokov, Olympiáda Tokio. Ako sa ti toto všetko mieša v hlave? Neviem, no snažím sa myslieť na to Tokio, snažím sa nedostať COVID, snažím sa nemyslieť na to, že mám 28 rokov a že už som tak pomaly v dôchodkovom veku v tom svojom športe. Takže snažím sa cez to preplávať a kvalifikovať sa a nejakým spôsobom úspešne zakončiť toto covidové obdobie. Ty si začal s plávaním, ako mi bolo prezradené, z dobrých zdrojov, už 3 mesiacoch, to tzv. Bábetkovské plávanie, takže voda je tvoj osud? Áno, asi áno. Chvíľu to tak nevyzeralo, keďže po tom bábetkovskom plávaní som mal pár rokov veľkú krízu, veľký problém s vodou, čiže boli kriky, aj keď ma one po sprchu chceli dostať. Ale potom som začal v 4 rokoch plávať a už som neprestal. Začať v 4 rokoch, tak to je dosť skoro. Môže malé dieťa chodiť s radosťou na tréningy, alebo pre teba to bolo nejaké dobrodružstvo, alebo čo si tým plávaním si chcel dokázať? Len si plnil prianie rodičov, prípadne ťa to bavilo? Tak u nás bola podmienka, že musíme športovať, respektíve musíme športovať až do 15 rokov, aby sme sa neplakali a čím skôr človek začne, tak tým mu to pôjde ľahšie. No a viem, že v tých 4 rokoch to bolo také, neviem, či to bavilo mňa, alebo či to bavilo rodičov, alebo či to bola taká moja nejaká týždenná aktivita, že som sa tam vybral a bolo mi fajn, ale nemám na to, myslím, teraz nejaké zlé spomienky. Respektíve bol som tak malý, že si nepamätám, všetko zlé som zabudol. Takže jasne, samozrejme, však určite si sa s rodičmi o tom bavil, prečo ti vybrali práve plávanie. No, som bol veľmi plavý. Podkyňal som sa o čiary na ceste a oni sa báli, že sa zraním pri akomkoľvek inom športe alebo aktivite alebo hre na klavír alebo čokoľvek. Takže prihlasil ma na plávanie, kde to malo byť bezpečné. Aj teda bolo. No, zraneniam som sa vyhýbal, ale šikovnejšie moc nie som. Kedy si získal ten pocit, že v plávaní by si mohol niečo dosiahnuť? Kedy si videl, že už sa kvázi približuješ rovesníkom, respektíve ich predbiehaš? Ťažko povedať, vždy som bol nejakých tých top 10 alebo top 15 na Slovensku, keď som bol decko okolo tých 10. A potom sa to zlomilo v 14 rokoch, keď som prešiel vlastne z môjho bývalého klubu do GNT Bratislava ku Gabovi Baranovi. A tam som vlastne trénoval s najlepšími na Slovensku a bol som tam jednoznačne najhorší. Takže postupne som naháňal tých, čo boli vedľa mňa alebo predo mňa na dráhe a potom som začal naháňať tých, čo boli najlepší na Slovensku a potom tých, čo boli najlepší v susedných krajinách a tak nech sa to postupne vyvíjalo. Áno, tam ste boli skvelá partia, Katka Listopadová, Tomáš Klobučník, Rišo Varga, dokonca existuje taká prúpovídka, nespísané slovo, ale krásne, že ťa Rišo Varga dokonca porážal bez toho, aby zapojil pri plávaní ruky. Áno, Rišo vlastne držal všetky slovenské rekordy. Keď som ja prišiel do toho klubu, tak on držal všetky slovenské rekordy, tie, ktoré som potom ja zobral. Ale no hej, bol oveľa, oveľa lepší a viem, že vtedy padali stávky na moju hlavu, že koľko vydržím, že či tento týždeň alebo aj budúci. A vydržal som. Rišo na to doteraz rád spomína. To už si mal ale 15 rokov, už si športovať nemusel, už si nemusel plniť priania rodičov. K tomu si pri tom plávaní zotrval, aj keď okolo teba boli oveľa lepší plavci, dokonca sa vravelo, že aj babi ťa porážali v dráhe. Samozrejme. Aj o 2 roky mladšie dievča tam bolo, ktoré ma obiehalo. Už to bol pre mňa taký šok vtedy trošku, ale mal som aspoň dôvod byť o kúsok lepšie ako ona, tak som makal o kúsok viac.
to ťa ako neštvalo? Ja neviem, 15-ročný chalán, pokiaľ prehrá s babou, však ja by som hodil lyžami. Štvalo, ale tak čo som mal robiť? Ako, tam človek to neobkeca, neoklame, keď je niekto lepší, ak ja, tak to skrátka všetci videli a moja jediná šanca, ako si nejak zachrániť tvár, alebo to mužské ego bolo, že makať o kúsok viac, aby sa to neopakovalo. Takže... Ono sa to malo asi v tom tvojom 15. roku, kedy si sa stal majstrom Slovenska. Plávaní tam už bol taký nejaký prvotný impuls, že by si asi banoval, keby si skončil. No, môj tátko to dobre povedal, že pre ňoho bolo dôležité, keby, aby som sa dostal na majstrovstvá Slovenska a odtedy je všetko nad plán. Čiže vlastne od tých 15 rokov robím nad plán. To už robím len pre seba. Postupne si sa zlepšoval, dostal si sa na špicu v slovenských tabulkách. Máš na svojom konte aj niekoľko slovenských rekordov. Koľko presne, vieš? Robíš si nejakú štatistiku? 6 na dlhom bazéne a 5 na krátkom, myslím, plus nejaká štafeta. Neviem, nemám nejakú osobnú štatistiku, ale tak rýchlo z hlavy mám asi tieto čísla. A Slovensko a plávanie to boli predovšetkým v minulosti Marcel Géry, samozrejme, ktorý potom emigroval do Kanady, a Martina Moravcová. Mal si ty nejaký vzor, prípadne si sa vzliadol v týchto dvoch? Ja som, vlastne keď som bol diecko, keď mal tak mojich 7-8 rokov, čiže na prelome 1000 ročí, bola vtedy Martina najväčšou hviezdou a na každom druhom billboarde, a tak k nej sme všetci samozrejme zliadali. A potom ja som mal šťastie s ňou ísť na jedny preteky, vlastne ona keď končila v 2012, tak ja som vtedy mal nejaké prvé seniorské Európy, tak vtedy sme sa stretli v Debrecene a ja som jej vykal, no, z čoho si doteraz robí srandu aj ona, aj mama. Takže bol som vtedy také ucho. No ale asi ju, a potom som mal tých australských plavcov, čo tiež v tej dobe boli hviezdy, ako Ian Thorpe alebo Grant Hackett. A také tie mená ako Mark Spitz z tej dávnej, dávnej minulosti, chlap, ktorý na olympiáde v Mníchove získal 7 zlatých medailí, to určite nejaký takýto pán musel vysieť v tvojej detskej izbe na nejakom plagáte. Nie, mal som jeden jediný plavecký plagát, ktorý tam mám tuším doteraz, už ani neviem, kto na ňom je, alebo čo viem, že je tam niekto, jak plave motýla. Ale mám to už celé polepené akreditačkami a inými vecami, ale viem, že Mark Spitz, o jeho existencii som sa dozvedel vtedy, keď Phelps vyhlásil, že chce 8 zlatých medailí na olympiáde. Vtedy som zistil, že vlastne nejaký Mark Spitz bol, som mal čo 13 rokov. Takže. Áno, jasne. Spomenul si rok 2012 a práve v 2012 roku sa konali olympijské hry v Londýne a ty ako mladý chalán si bol taký malinký krôčik od toho, aby si sa na tú olympiádu dostal. To teraz to škrie, že si tam nebol? Ono to vtedy bolo, vlastne v tom našom klube, ako už si spomínal, tak tam bola Katka Listopadov, Tomáš Klobučník, Katka Filová, Kača Mili. Bolo nás tam 5 alebo 6, Irish Varga vlastne s nami za triatlon bol. Bolo nás tam 6 alebo 7, teda, ktorí mali nejakú väčšiu alebo menšiu šancu na tú olympiádu a všetci sme o ne nejak bojovali a vtedy sme nikto na Slovensku nemal A-limit, ktorý by to zaručoval, ale my viacej sme zaplávali Bčka. No a u nás to funguje tak, že najprv idú všetci A-limitári a potom sa postupne doplňajú B-limitári. No a ak sa to postupne doplňalo, tak tam pribúdali tie mená a viem, že už keď bol taký ten skoro finálny jak sa tomu hovorí, menný zoznam, tak sme tam všetci chýbali. No a vlastne potom sa to ešte raz zmenilo a išla tam Katka Listopadová, Filová a Tomáš a ja som teda zostal vonku, ale to bolo vtedy týždeň a pol pred olympiádou, keď už všetci vlastne boli dva týždne na dovolenkách. Ja už som trénoval na triatlon pomaličky, že som si chcel v lete skúsiť, takže až tak ma to nemrzelo. Ale viem, no to bol vtedy taký náročnejší rok, že stačilo mi o kúsok lepšie plávať, ale vtedy vlastne na tú Európu, kde som vlastne mal robiť limity, tak to bolo cez môj akademický týždeň pred maturitou, čiže som sa zase snažil učiť sa na maturity, aby som, neviem, nemalo sa to asi vtedy stať, ako veľmi ma to neškrie. Nakoniec som v tom Londýne bol, pozrel som si aspoň triatlon a vyspal som sa na ulici a išiel som domov. Londýn ti síce ušiel, ako sa vraví o ten
povestný vlások alebo o ten chlpok, ale do Rio de Janeiro si sa dostal na Olympiádu v roku 2016. Tam si už išiel ako strieborný medailista z majstrovstiev Európy. To znamená, že už aj nejaké tie ambície na tej olympiáde asi boli. Boli, no chcel som sa tam dostať do toho finále. No akože išiel som tam stále s malou dušičkou, lebo som vedel, že aj ten čas majstrovstiev Európy, ktorý tam znamenal striebornú medailu, tak na olympiáde bol taký veľmi na hrane. Nedostal by ma do finále vlastne. Zaplával som tam ešte o kúsok rýchlejšie v tom Riu, aj tak som nebol v tom finále. Čiže vedel som, že sa ešte musím o kús zlepšiť a nechcel som tam len zaplávať čo najlepšie a mal som tam hlavne tri disciplíny, z ktorých som bol naozaj spokojný len s jednou. Takže to som bol tak mierne sklamaný. Ale bol to super zážitok. No. Tam sa vlastne vykryštalizovala tvoja najsilnejšia disciplína, 400 metrov polhové preteky, to je to spomínané striebro z majstrovstiev Európy, aj to 9. miesto na olympijských hrách. Ty si ale na olympiáde súťažil aj v diaľkovom plávaní, ako si k tomu prišiel? 10-kilometrová trať v mori? Tak, jak slepé kúra k zrnu, tak nejak náhodou. Vlastne to, že sa to koná na olympiáde a to, že to je disciplína, ktorú som chcel skúsiť, som vedel už dlho, ale a vlastne tým, že som kedysi trénoval vlastne pre tú 400 polohu, som plával dlhé trate v bazene a krauli, tak som na to mal aj predispozície. A vlastne po tých majstrovstvách Európy som sa s trénerom rozprával, že išiel by som si to vyskúšať na kvalifikáciu a že či by ma pustil. A že keď som to v živote neplával, tak ma poslal na týždeň na Malorku, tam boli nejaké také miestne preteky, že nech si to vyskúšam. Šiel som tam ma to dosť zabolelo. O týždeň neskôr bola tá kvalifikácia a tam som mal tak natrénované, že som nevedel, akým spôsobom som doplával. Doplával som 6, čo vlastne znamenalo kvalifikáciu. A bolo to pre mňa šok, lebo to bola pre mňa len taká doplňová disciplína, ktorú som išiel zo srandy a podaril sa mi tam takýto výsledok, takže to bolo pre mňa, doteraz si to nejak neuvedomujem, že takýto bol úspech, ale vtedy som to bral tak nejak prirodzene, som mykol plecami a išiel som ďalej trénovať na tú polohu. No. Si vlastne taký, alebo taká Ester Ledecká slovenského plávania, prakticky si bol na olympiáde v dvoch rozdielných disciplínach, aj keď samozrejme plávanie, ale jedno je normálne plávanie a to druhé diaľkové, čiže dve samostatné disciplíny. Na koľko mieste si skončil? Keby som bol Ester, tak vyhrám, ale takto som bol 20. No. Čiže plával som celkom dobre, ale už som tam nemal natrénované na ten finish a tam už mi ušli chlapci. Aké máš spomienky na celkovú tú olympijskú atmosféru, to, čo sa dialo v olympijskej dedine, najlepší športovci sveta? Neviem, či som od toho nečakal až priveľa, ale tým, že to bolo v Brazílii, kde aj tá organizácia bola taká, nič tam nebolo dokončené, keď sme tam prišli, bolo to ďaleko od ľudí, veľa ľudí necestovalo, nebolo tam až toľko divákov kvôli tomu, že sa ľudia báli Ziky vtedy, čo bola tá choroba predtým, ak bola korona cool. A bolo to také, neviem, bolo to také nejaké utlmené celá tá olympiáda. Aj tí, čo boli predtým v Londýne alebo v Pekingu, hovorili, že nemalo to tú správnu atmosféru. Akože áno, teraz keď si pozriem videa odtiaľ, tak to vyzerá fantasticky, ale vtedy, keď som tam bol, tak to bolo také, tak veľká cena gemerských mliekární. Pekne povedané. Ríšo, napriek tomu, že v Riu bolo tak trošku pochmurne, alebo nebolo tak veselo ako na ostatných olympiádach, napriek tomu si si dokonca vychutnal z prvého radu aj olympijský triumf. Ja, Maťa Tota, no. Dali mi ho na izbu, ale vlastne deň potom, po tom ďalkovom plávaní, čo bola moja posledná disciplína, ja už som tam mal vlastne 4 dní či 5 dní do záverečného ceremoniálu a do odletu domov, tak som mal voľno. Tak som si myslel, že teda budem si to užívať. A teraz som otvoril dvere a Maťa Tota chystal jančaky na zajtrajší, na jeho 50-ku, tak moc som nežuroval, nehal som ho samého na izbe a vrátil som sa vlastne až z plámu až ráno rovno na tú 50-ku pozrieť a vlastne s mojou miernou únavou spoločenskou som si užil aj ten jeho triumf. A bolo to naozaj pekné, len nevidel som z toho až tak veľa, ako by som chcel. Áno, zážitky bohaté sa vraví a spomienky žiadne, alebo minimálne.
Takže bolo to určite krásne byť takto s Matejom na izbe a tešiť sa s ním. Olympiáda teda dopadla pre teba úspešne v Riu a po nej si skončil spoluprácu s trénerom Gabom Baranom, alebo respektive Gabo Baran skončil s tebou, v tomto nemám až tak veľmi jasno. My sme neskončili nikto s nikým, on trénoval vrcholové plávanie od 2000, čiže 16 rokov sa staralo furtne stále o niekoho, kto potreboval podávať výkony, kto s kým potreboval chodiť na preteky a už toho mal aj on plné zuby, deti mal v takom veku, že ich trebalo nosiť po kružkoch a po školách a tak, takže on si chcel dať od toho plávania pauzu a ja som chcel ísť vlastne ďalej, jak na pasenky alebo na mokrohajsku, kde sme trénovali, alebo na malachku trikrát do roka, takže nejak sme sa dohodli, že teda pôjdem asi inám to skúsiť, no a medzi tým sa Gabo vrátil a ja som vlastne zakotvil v tom Sheffielde. No, tak ešte by prezrať, ako si v tom Sheffielde zakotvil, čo a kto ťa tam pritiahol? Vlastne v tej mojej disciplíne, tej 400 polohovke, chalan, ktorý bol štvrtý, volal sa Max Litchfield, vtedy v tom Riu, tak my sme sa dali nejak do reči a on ma tak pozval, že keby som nemal kde trénovať, tak nech prídem na týždeň, na dva a že bude sranda, že spolu si zatrénujeme. Ja som povedal, že OK, a už bol október a už stále som nemal kde plávať, tak som mu napísal, že či teda to platí. Onže jasne platí, že príde. Tak som prišiel a po tých dvoch týždňoch mi tréner hovoril, že či s nimi nechcem ostať, že sa im páči, ak trénujem a ja som stále nemal kam ísť, tak som na to kývol a odtedy som si tam pomaly našiel domov frajerku a je mi tam fajn. Dukla Banská Bystrica, ktorej si členom, mala problémy s tým, že si išiel do Sheffieldu? Ja som vlastne sa stal členom Dukly až potom, čo som odišiel do Sheffieldu. Alebo teda tak nejak to bolo naraz. A oni s tým nemajú moc problém, aspoň teda zatiaľ. Lebo vedia, že tie moje disciplíny na Slovensku plávem asi len ja. Ako už je pomaly, je nás tu viacej, ktorí plávajú dlhé trate, ale všetci sa pripravujú v Brne, v Čechách, inde v Čechách, alebo teda ja v tom Sheffielde, alebo u Maďarov, alebo v Amerike. Takže tá príprava u nás na tie 400 polovka, na tie dlhé trate naozaj by, okrem teda Gaba Barana, by som v tom nevidel budúcnosť a Dukla to akceptuje a som rád, že mi v tomto vyšli v ústrety. Tebe sa popri tomto tvojom vrcholovom a veľmi úspešnom plávaní dokonca podarilo vyštudovať aj psychológiu na vysokej škole. To si ako stíhal, prosím ťa? Nestíhal. To som robil tak na štvrť plynu, len aby som to prešiel. Ako darilo sa mi robiť skúšky, darilo sa mi nejako preliesť tou školu, ale že by som si z toho odniesol niečo a vyšiel odtiaľ s červeným diplomom alebo aspoň s nejakými znalosťami psychológie, tak to sa nedá povedať. No. Čiže tej škole som veľa nedával, ale dostal som doma od maminy príkazom, že teda musím študovať, pokiaľ chcem bývať doma, tak som teda študoval. Študovať alebo pracovať, no. To bolo viac menej ako z donútenia, hej, tá výška. No, hej, aj tie príjmačky prebiehali tak, že som ani nevedel, ktorý deň ich mám. A bolo to vlastne všetko tak narýchlo. A som rád, že som tam bol, som rád, že som sa niečo naučil, ale je to iba zlomok toho, čo by sa odo mňa očakávalo, aby som vedel, keď vylezem odtiaľ s bakalárom. Ale vychádzali mi tam ústrety a bolo mi tam fajn. Čo si našiel v Sheffielde? To, čo doma nebolo. Myslím, ohľadne plávania na frajerku, ale podmienky a celkovo plavecký rozvoj a vývoj. Tak bola to taká terapia šokom, keďže to bol úplne iný systém trénovania a čo očakávalo sa odo mňa na tréningu niečo úplne iné, jak tu na Slovensku u Gaba, kde som mal vlastne, kde bol celý ten systém postavený na mňa a postavený na tom, čo mne vyhovuje a na tom, že treba naplávať obrovské kvantum kilometrov. A v Sheffielde som prišiel na tréning, ktorý nemal 8, ale mal 6 kilometrov a chceli po mne, aby som plával tak rýchlo, ako plávam na pretekoch, čo ja v tréningu nedokážem ani keď utekám. Takže bol taký veľký šok a trvalo veľmi dlho mi trvalo, ešte stále mi vlastne trvá, kým si na to zvyknem, keďže som
bol naučený niečomu úplne inému. Ešte je taká jedna otázka, taká no, špeciálna. Ty si začal 1500 metrov voľným spôsobom. Dlhá polohovka, teda 400 metrov polohové preteky. No ale teraz postupne prechádzaš na tie kratšie a kratšie trate. To je skôr paradox práve, že starší športovci začínajú voliť dlhšie trate, kdežto ty ideš na tie kratšie. Mladneš alebo čo sa deje? To nie, ale v plávaní je to väčšinou naopak, lebo tým, keď sú tí, vlastne tí, čo teraz vyhrávajú 1500 a tie dlhé trate, tak to mať 20-21 rokov. A to je taká rýchlosť, a vlastne oni, na ktorú sa ja už nechytám. A neviem, či je to tým, že v tom mladšom veku zvládnu viacej trénovať a to stačí menej regenerovať, ale je to akože viacero športovcov v takomto staršom veku už prechádza do tých kratších, aspoň teda v plávaní. Kratšie, ale 400 poloha nie je moc krátka, ale... Jasne. Čo ty a olympiáda v Tokiu? Ako je to s tvojimi limitmi? Chystáš sa? Bude šanca sa tam dostať, alebo nie? Ja sa chystám. Ja dúfam, že olympiáda bude a ja sa na ňu dostanem. To sú také moje dve priania na tento rok, ale zatiaľ mám ten B-limit vlastne tesne za tým Ačkom, ktoré je teda 100% na účasť. Tak to mám desatinu, či koľko za tým. A platím ešte z roku 2019, takže neviem, no tento rok by som rád zaplával to Ačko, niekedy v máji mám majstrovstvá Európy a tam by sa mi to mohlo podariť, ak sa mi teda podarí dovtedy niečo natrénovať. Ty si bol v Sheffielde až do začiatku tohto roku, potom si z Anglicka prešiel sem na Slovensko, kde momentálne si a kde pôsobíš, kde trénuješ? Tak ono, tá situácia s bazénmi na svete je taká, aká je, čiže sú otvorené asi 4. A aj to len pre reprezentácie tých a tých krajín, čiže v Anglicku nám zatvorili bazén a povedali nám, že otvoríme, keď otvoríme. Takže som sa musel vrátiť sem a tu som v Šamoríne v Xbarniku, kde nám vlastne spravili takú plaveckú bublinu, že je tu bazén, môžeme tu trénovať, ale nemôžeme vychádzať. Čiže taká zlatá klietka je to tu. Ale máme aspoň tie podmienky, no. Zdraví sa, že keď plavec mesiac netrénuje, tak potom musí 2 mesiace trénovať, aby sa dostal tam, kde bolo pred tým mesiacom. Tá absencia vody je proste aj u teba? Je to cítiť, no. Hlavne ten minulý rok, ja väčšinou plávem 1,5 mesiaca v roku, no a minulý rok som trénoval tak 3,5-4 mesiace možno. Aj keď som bicykloval, aj keď som behával, aj keď som cvičil, tak to sa nedá nejako nahradiť. Ja som skočil do vody a išiel som ku dnu jak kameň. Takže naozaj trvá to dlho a je to strašná robota sa znova nájsť tú, ani nie formu, už len ten nejaký ten cit pre vodu, alebo tú polohu tela, tú techniku a nejak zmobilizovať to svoje telo, nech robí to, čo má. A v tej vode je to... No, je to skrátka náročné a je to veľmi pracné sa dostať do nejakého takého švungu. Aký máš nejaký denný režim v Šamoríne v tej bubline? To je len tréning, však to musí liesť na hlavu už pomaly. No, tak to mám posledných x rokov, robím to isté, takže teraz je to len znásobené tým, že sme to zatvorení, ale tak ráno mám jeden tréning dvojhodinový, potom sa najem, potom si pospím, potom sa znova najem, po obede mám buď posilovňu a ešte jeden dvojhodinový tréning, alebo iba ten dvojhodinový tréning, záleží na tom, aký je deň, potom sa navečeram idem spať. No, tak sa mi zlievajú dni dohromady, ale viem, že nedeľa je vždy voľná, takže to viem, že 7. deň treba svetiť, tak 7. deň máme voľno. Poďme teraz tak na otázky všeobecne splávania. Ktoré bazény sú pre teba také najlepšie alebo najzamilovanejšie, kde sa ti najlepšie pláva? Pochodil si pol sveta, takže máš určite možnosť porovnať tie podmienky? V Berlíne je najlepšie bazén, aký to vám povie kdokoľvek, kto tam bol, tak v Berlíne je najrychlejší bazén v Európe, podľa mňa. V Štokholme sa mi strašne dobre pláva a potom samozrejme na pasienkoch doma.
A čím to je? Tvrdosťou vody, zložením vody, minerálmi, alebo pocitom, prípadne osvetlením, výškou, plavárne? Je na to nejaké... kombináciou všetkých týchto faktorov. Že toto je dobrý bazén, toto je zlý, pozrieš, vidíš. To väčšinou skočím do vody a cítim, alebo záleží aj na tom, že aké sa tam konajú preteky. V Berlíne boli vždy svetové poháre, alebo také kvalitné meetingy a tam sa vždy plávalo rýchlo. Aj keď som na to nebol vôbec pripravený, tak vždy som do seba dostal ten kúsoček viac, ak som čakal. Takže tam som vždy plával dobre. A napríklad Poprad a Žilina u nás, tak to... Tie bazény, to mám pocit, že má namiesto 50-60 metrov, to nemá konca kraja a tam sa človek trápi od začiatku do konca. Ale tak to je zase môj osobný pocit, ktorý teda so mnou zdieľa ešte niekoľko desiatok plavcov, ale tak. A aký máš pocit zo Šamu? Tejto fakt exkluzivity v rámci Slovenska, ale aj v rámci Európy možno. Perfektné športové centrum. Je to tu... Naozaj, je to tu krásne, je to tu jak iný svet. Keď človek prejde z tých pasienkov napríklad, ktoré boli postavené v 50. roku a už to pomaličky padá, tak a prejde sem, tak to je, hovorím, iný svet, to je niečo neskutočné. Ako teraz tomu trošku uberá to, že je to vlastne zakryté takouto plachtou, jak tenisové kurty bývajú v zime, aby tam nebola kosa. Ale v lete je to krásne, je to otvorený bazén, je to normálne regulárna 50-ka, 10-dráhová. Naozaj sa tam pláve sa tam fajn, trénuje sa tam fajn, tá atmosféra je pekná. Slniečko, keď svieti, tak nemá chybu. No. Kto z plavcov okrem teba tam ešte je momentálne? Tak je tu so mnou Tomáš Klobučník a vlastne skoro celá slovenská reprezentácia. A tak Tomáš je taký môj spolubývajúci a taký najhlavnejší člen tejto výpravy, aspoň pre mňa, taký mne najbližší. A potom sú tu vlastne Vlado Štefaník, Adam Halas, Tito juniori, je tu Nikoleta Trniková, tá už teda sa dúfam vrátila dneska alebo včera. No všetci sme tu takmer. Celé synchronizované plávanie je tu, vodnopolisti tu boli, judisti sú tu teraz. Jednoducho všetko ľudia s ambíciami ísť na olympiádu? Tak všetko ľudia s ambíciami ísť na olympiádu, alebo aspoň s ambíciami si trochu zatrénovať v tejto dobe neistoty. Zdravotná starostlivosť, regenerácia, takéto veci sú asi samozrejmosťou, predpokladám. Tak tu máme všetko, no hlavne tým, že je to bublina, tak nás tu aspoň na tú koronu testujú každú chvíľu a ak už sa tu raz stalo, že niekto sem že vlastne prepukol tu ten koronavírus a niekto to sem dovliekol a si nakazila sa tým polovica ľudí, takže je to celkom taká citlivá jak sa tomu hovorí atmosféra tu sme taký, ak to chytí jeden, tak je tu veľký problém, no. Takže naozaj strážia si tu a je to tu prísne. Richard, čas nám pomaly utiekol ako voda, ako sa vraví. Držíme palce tebe. Hlavne zdravotne, takisto všetkým samozrejme slovenským športovcom. A nech tie limity na olympiádu, veríme, že ešte bude možnosť ich poopraviť trošička tie časy najlepšie, alebo prípadne vylepšiť. Nech sa vám darí a hlavne pevné zdravie. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne. Majte sa. Díky. Milí priatelia, tak to bol polčas na telku s plavcom Richardom Naďom. Tento polčas vám prináša Orange Sport a stávková kancelária Fortuna, ktorá má aplikáciu s tými najlepšími športovými štatistikami. Zároveň, pokiaľ chcete sledovať aj naše ďalšie podcasty, poďte na YouTube, nájdete si polčas na telku, dajte nám like a budete vždy informovaní pri každom novom podcaste. Ďakujeme za sledovanie. Stano Gáli želá pekný deň.